Dovoľte, aby som predstavil kandidáta číslo 15. Číslo 15. Volá sa Milan Vetrák. Hovorí sa, že do tretice všetko dobré, ale ono má 5, takže 3x5 je 15 a tak sa viete ľahko dopracovať k tej 15. Čo o sebe povedať? Tak bolo by toho asi veľa, mám už 48 rokov. Robil som či už v štátnej správe na Slovensku, štátnej správe v zahraničí. Takisto som podnikal, vyučoval som na právnickej fakulte, čiže akademickej sfére som sa venoval. A vďaka Olanu som sa mohol venovať od roku 2020 aj politike, veľkej politike, pretože popri veľkej politike som od roku 2014 aj komunálnym poslancom v Bratislave a Petržalke. Ľudia mi 3-krát po sebe dali dôveru aj v komunálnych voľbách, tak za čo im veľmi pekne ďakujem a verím, že im táto aktivita vydrží aj v najbližších parlamentných voľbách, pokiaľ ide o číslo 15 a Olano. No a čo by som ešte rád povedal o sebe je to, že bez rodiny sa politika dobre robiť nedá. A využijem príležitosť a rád by som pozdravil takto aj na diaľku moju manželku Janku, môjho malého synčeka, 3-ročného Milánka, to je takéto pandemické dieťatko, ktoré sa narodilo počas toho volebného obdobia, keď bola pandémia. Takisto moje krásne krsniatka Maxinka Elisku, no a 2 naše tety Gabiku a Ivanku a takisto nášho jediného detka. Ostatní nám žiaľ už zomreli rodičia, starí rodičia, detka Páľa z Helpy. Moja manželka pochádza z Helpy. To je prvé, čo pozdravíme celú rodinu. Áno, celú nie, iba žijúcu. Ale rozmýšľal som, že či prídem v obleku, alebo prídem v helpianskom kroji, lebo však kroj je slavnostné oblečenie tiež, ale nakoniec som zvolil tak, ako som na tom, aby to bolo verné, lebo ľudia hovoria, že politici nevyzerajú tak, ako je to na billboardoch, tak pozri sa aj účes, všetko sedí jedna k jednej, tak aby ľudia verili, že politici si nevymýšľajú na tých billboardoch, tak ako Smer, keď si vymýšľal s tými 13 dôchodkami, tak my si nevymýšľame, my sme verné kopie toho, čo sú na billboardoch, lebo to, čo hovoríme, tak aj sa snažíme presadiť v parlamente. No a venujem sa... Ja len chvíľočku musím ťa prerušiť. Milan Vetrák patrí v parlamente naozaj medzi legislatívcov, na ktorého sme sa všetci obracali. Milan Vetrák bola kostra, bola tá slepačia nôžka, na ktorej stálo celé Oľano v legislatíve. Takže to musím povedať, Milanovi je nepostradateľný, prosím vás, jeho voľte. Ja ho budem voliť 15 6 krát. Ale povedz, Milan, prosím ťa, stručne, veľa vecí sa ti podarilo. Ty si jeden z najaktívnejších poslancov. Ale povedz teraz, proste už máš iba minútu. Povedz, čo treba ešte urobiť v tom parlamente, aby všetko pokračovalo ďalej. V prvom rade čo urobíš ty? Čo robím ja? Ja sa venujem najmä oblastiam boja proti korupcii, ochrane verejného záujmu, to je to, aby sa dodržiaval zákaz konfliktov záujmov, aby sa nezamietali kauzy pod koberec, aby platila spravodlivosť pre každého a je ešte čo robiť. My sme niekde na polceste, alebo štvrtceste, ako sa hovorí. Tá krajina za tých 12 rokov Fica a Pellegriniho tu bola úplne zhumplovaná a to sa nedá napraviť za 4 roky. Takže chcem pokračovať v očiste súdnictva, v očiste justície, chcem pokračovať v tom, aby boli príjmané ďalšie zákony, tak aby ľudia zažívali čo najmenej nespravodlivosti, lebo aj vymožiteľnosť práva je na Slovensku stále veľký problém. A takisto nechcem, aby tu pretrvávali také praktiky z minulosti, ktoré sa nám úplne nepodarilo odstrániť, ako je zametanie rôznych káuz pod koberec, najmä pokiaľ ide o politických dominantov, nejaké biele goliere. A tomu by som sa rád venoval. To je niečo, čomu sa profesívne venujem aj v parlamente ako predseda ústavnoprávneho výboru. A teda ako správne si povedal, ja som v zásade takými nezávislými agentúrami bol vyhodnotený ako najaktívnejší poslanec, pokiaľ ide o legislatívu. Takže to, čo som aj sľuboval ľuďom, že budem presadzovať zákony v prospech ľudí, tak to sa mi aj podarilo naplniť a verím tomu, že ak mi ľudia teda dajú možnosť aj v tých najbližších parlamentných voľbách pokračovať v tomto, tak že jednak budem to robiť veľmi rád a ešte sa nám podaria ďalšie veci oproti tým viac ako 200 opatreniam, ktoré sa nám počas tohto volebného obdobia z volebného programu podarilo presadiť. Počkaj, prepač. Tam sú voliči. Milan Vetrák, poď. Najprv k nevoličom. Všetko zlo, ktoré sa v minulosti stávalo, sa nestávalo preto, že bolo veľa zlých ľudí, ale práve preto, že veľa dobrých ľudí neurobilo nič. Takže ak sa stále rozhodujete, váhate, či pôjdete voliť, tak nenechávajte to na tých, ktorí potom budú rozhodovať o vás a bez vás. Poďte voliť. A ak sa rozhodnete voliť, tak voľte demokratické strany. A pokiaľ máte už takú predstavu, že idete voliť demokratické strany, tak voľte originál v boji proti korupcii a v rovnosti pre každého a spravodlivosti. A jediným originálom na politickej scéne je Olano,
pretože tie ostatné sú iba jeho duplikáty a kopie, ktoré sa na niečo hrajú. Či už sú to progresívci, Saskari alebo demokrati, to sú fejky, ktoré hovoria, že budú bojovať proti korupcii, ale jediný, kto bojuje proti korupcii je Olano. Čiže ak si vyberáte spomedzi demokratických strán a chcete spravodlivosť pre každého a ak chcete originál, tak voľte Olano. A pokiaľ ste si už vybrali Olano, tak potom voľte ľudí, a teda špeciálne číslo 15, ktorí vedia ako na to, ktorí vedia v parlamente navrhnúť aj presadiť zákon vo váš prospech, v prospech lepšieho Slovenska. A pokiaľ chcete, aby takto ľudia pre vás v parlamente pracovali, tak si takých ľudia vyberáte. A k takým ľuďom, a nehovorím to ja o sebe, hovoria to o mne iní, patrí číslo 15 na kandidátke Olano Milan Vetrak. A ešte prosím ťa, povedz všetkým tam, daj mi ruku, lebo to takto musíš povedať, kto ťa prinútil dávať si takéto krásne účesy? No, Olaňákov volajú druhým menom aj Pročkovci, takže ja si myslím, že je to úplne jasné. Milan Vetrák má takýto krásny outfit vďaka mne. Nie vďaka mne, vďaka Jolka. Áno, a vďaka tomu, že som chcel dokázať, že my sme naozaj takí, ako sme na billboardoch, že to, čo hovoríme a hovoríme na billboardoch, tak to aj presadzujeme potom v živote a v praxi. Ďakujem veľmi pekne, ja ti držím palce. Ja volím 87 krát číslo 15.